Keby sa ťa niekto spýtal, či by si vstúpil do neuropsychológie vplyvu znova, čo by si na to odpovedal? Teď nevím. Pozerala som všetky videá a veľa z toho som už vedela. Čo ťa vlastne viedlo k tomu, aby si sa rozhodol vstúpiť do tej neuropsychológie vplyvu? Na vtipná odpoveď ma napadá, že to je presvedčovacie techniky. Keďže si ma o tom presvedčil celkom. Z môjho pohľadu bežní ľudia sa k tomu nedostanú. Rozhodne bych šel do dalšího kurzu tvého. Čo ti to reálne prinieslo do toho života, ten program? Reálne mi to prineslo výsledky. Prvý týždeň, keď som otvoril, tak to ma očarilo. A tedy, keď som si povedal ten prvý týždeň, ja som skoro spal do stoličky, keď som to videl. To bolo asi najlepšie, čo som ako infoprodukte videl asi v živote. Začala sa strašne, strašne tuliť a prítulná bola. No a potom to skončilo tak, ako si myslíš, že to skončilo. Posteli, takže trvalo to fakt 2 týždne a fakt, keď predtým celé mesiace to nič absolútne. Bola paráda. Mentálne mám výsledok telefonátov, že dohodnem 9 z 10 stretnutí určite. 9 z 10. A predtým, než si vstúpil do neuropsychológie vplyvu, to vyzeralo ako? A tak maximálne tie 3. A naviedlo ma k tomu hlavne to, že ja komunikujem s klientmi. A v podstate mojou náplňou práce je presvedčiť toho klienta na danú vec. Takže toto bolo dôležité. Prečo som chcel vlastne vedieť o tých presvedčovacích technikách? Lebo viem, že klientovi viem dať dosť dobrú hodnotu. Len potom už je otázka, či ho presvedčím o tom, že tá hodnota je taká. Dobre, super, super. A čo si vlastne očakával, keď si vstupoval do toho programu? Čo si očakával, že ti to prinesie, alebo že ti to dá? Aké boli tvoje očakávania ohľadne toho celého? Očakávania, tak zlepšenie komunikácie s tými klientmi hlavne, lebo v bežnom živote myslím si, že mám nejaký problém. A v rámci komunikácie len hlavne, čo som očakával, že vedel lepšie presvedčiť toho klienta, aby mi jednak dal pozitívne odporúčania, aby vlastne súhlasil s tým, čo mu navrhujem. Lebo častokrát tomu klientovi navrhnem, viem, že dobrú stratégiu pre neho, len no, on to celkom nechápe. Alebo ako ty väčšinou spomínaš, že logické argumenty nefungujú. A to som očakával, že naučím sa lepšie s ním komunikovať a že budeme mať vyššiu úspešnosť. Ty si mi písal aj o tom, a myslím, že ako si zvýšil tú úspešnosť tých svojich telefonátov vtedy, keď si sa naučil kotvenie a tieto veci. Povedz mi o tom viac, ja som na to hrozne zvedavý. Kľudne to nejak zhrni, že čo sa vlastne stalo, čo sa dialo, čo si použila, k čomu to viedlo. A tak stalo sa to vlastne, aby si vedel vlastne, čo sa jedná, tak ja volám ľuďom cudzím, ktorí majú v podstate úvery. A viem týmto ľuďom zničiť úrokové sadzby. On v podstate dá tomu človeku a niečo viac, ako si vybaví on sám v banke. Čiže viem, že tomu človeku, keď mu zavolám a on sa so mnou stretne, tak viem, že mu tú hodnotu odovzdá. A vždycky som mal negatívny pocit pri tom, keď som mal volať, lebo volám tu jednému človeku, znamená sa len niečo presvedčiť, aby sa so mnou stretol. Čiže to bolo vždycky také zvláštne. No a nikdy som nemal pri tom nejaký pozitívny pocit, že vyslovene by ma to tešilo, že volám, aj keď som mal nejaké úspechy a tak. No a vtedy, keď som sa naučil vlastne toto tlenie tej pozitívnej nálady, a raz som prišiel z práce domov a povedal som si, že ešte pár čísel si dovolám. No a vtedy som si vytvoril pozitívny pocit, spravil som v podstate celý ten kolobeh tej kotvy, čo si tam spomínal, aj tie predstavy, aj všetky tie veci. A brutálne som mal pozitívny pocit, zavolal som prvé číslo, to prvé číslo vyšlo, tým sa to ešte zase vystupňovalo a tak som zavolal 8 čísel, z ktorých som dohodol 6. A čo bola neskutočná úspešnosť oproti ostatným, keď som mal predtým 10% úspešnosť dohodnutého stretnutia. Keď si predstavil vlastne tú techniku hľadania emócií, tak hneď som si pomyslel, že sa ma to netýka, pretože spomínal si tam strach, hnev a podobné veci, ktoré ja si myslím, že veľmi v živote nezažívam, keďže som dosť flegmatik.
a nerobím si veľkú hlavu v podstate z ničoho. A, no a tým pádom som si myslel, že nemám problém s ovládaním svojich emócií a nejak riešiť problémy, že by ma nejak toto obťažovalo. Ale samozrejme, pozrel som si to celé, vypočul som si to, zapísal som si veci ohľadom toho a povedal som si, že tak mám na ten týždeň robiť mentálny tréning, tak ho spravím. A výsledok prišiel vtedy, keď technika bola vlastne v pondelok, kedy som to pozeral, a situácia prišla v piatok. Som bol v podstate na firemnej akcii, víkendovom školení, kde som mal vyslovovať. A priateľka som mu telefonovala s tým, že nemám sa opiť a nemám piť, lebo proste nemám ich. No a v podstate moja bežná reakcia by bola to, že by som dával na to nejaké argumenty, obhajoval by som sa, že ideme oslovovať a tak ďalej. A vznikla by z toho, dá sa povedať, ani nie, že hádka, ale proste nejaká výmena názorov. Asi nikto by nebol potom spokojný na konci. No a vtedy mi v hlave, akože tak niekde spodvedome, alebo nejak takto, sa mi vynoril ten princíp a vtedy som si uvedomil, že mám vystúpiť z tieňa a v podstate pozrieť sa na tú situáciu iným spôsobom. A vtedy v podstate to prestal som hovoriť a len som počúval, čo mi hovorila priateľka a začal som uvažovať nad tým, že akým spôsobom spraviť to oboj strane výhodné riešenie a čo povedať tak, aby sme boli obidvaja spokojní. A nakoniec som vtedy ma aj napadlo to riešenie a aj som to v podstate spravil tak, že bola spokojná aj ona, ja som bol spokojný, aj som to oslavil a bolo to v pohode. A jeden kolega, v podstate nováčik, a začal mu pracovať, začal som ho školiť. A s tým, že začiatok bol strašne motivovaný z toho, že aké to sú to práce a tak ďalej. Ale samozrejme nie je to jednoduché a nie je to pre každého. A potom začali mu vznikať nejaké otázky v hlave a začal si uvedomovať, že asi to nebude celkom pre neho. A nie, že uvedomovať, ale začal si to myslieť teda. A dočítal sa nejaké blbosti na internete, nejakých porách a takéto veci. No a stretol sa so mnou s tým, že chcel mi len povedať alebo oznámiť, že už ďalej nechce pracovať v tejto sfére, nechce sa ďalej školiť a že nechá to tak. Znamená jeho názor alebo rozhodnutie bolo jasné. S tým, že techniku som použil takým spôsobom, že najprv som ho riadne vypočul, pýtal som sa ho prečo a čo a ako. Poriadne som ho vypočul, potom som mu povedal, že v podstate ja keď som začínal, som bol v tej istej situácii, lebo reálne to tak aj bolo, že som tomu do začiatku neveril a tiež som mal rôzne myšlienky, tiež som sa dočítal, že máme veci na internete a tak. Takže povedal som mu to, že v podstate som bol tam isto ako on, že som mu opísal troška tú situáciu, že ako som sa cítil ja na začiatku, ako dlho som sa ja v podstate dával dokopy v tom smere, že som tomu začal veriť a takto. A viem, ako sa cítiš, že aj to bola prvá vec, potom som to druhé presne to, že cítil som sa rovnako, som mu vysvetlil ten môj príbeh, ako som začal. A potom som mu povedal vlastne to, že potom som zistil, že aká je to práca, aký je to prínos pre tých klientov a čo všetko viem pre toho človeka spraviť a potom som mu opísal troška tú prácu. Potom mal ešte pár otázok, ešte sa ma chce spýtať, ešte mám nejaké nejasnosti. A potom mi v podstate povedal, že OK, takže že bude pokračovať ďalej. Je úplne super, že toho človeka nemusím absolútne o ničom presvedčať. Len pár vecí stačí povedať a ten človek automaticky sám už súhlasí. Je veľmi zaujímavé na tom, že aké to je jednoduché. Volám sa Jakub a do programu Neuropsychológia vplyvu som vlastne vstúpil preto, aby som sa naučil lepšie komunikovať s ľuďmi, lepšie ich ovplyvňovať alebo vlastne dostať tam, kam potrebujem ja. Bez toho, aby som vlastne s nimi musel manipulovať zlou cestou, aby sme boli vlastne všetci spokojní, tak ako je vlastne cieľ tohto programu, aby boli obe strany spokojné. Takže dosť ma to zaujalo a začal som to používať v praxi. A no, prekvapenie, to išlo aj celkom jednoducho, čo som ani nečakal, ale dosť jednoducho sa používali tvoje princípy v praxi, takže už vlastne od prvých videí vlastne už som mal také menšie úspechy v tej komunikácii a vlastne dostali od ľudí to, čo som od nich potreboval, takže bolo to úplne paráda.
prvotný môj cieľ bolo lepšie sa naučiť komunikovať s babami. A malo to parádne úspechy, no musím povedať, že predtým, keď som niečo chcel, tak to boli týždeň, mesiace presviečania. A teraz maximálne tak 3-4 hodinky a už to šlo. Skúšal som to vlastne na kamarátke dlhoročnej, čo som sa ju snažil zbaliť. Strašne dlho, fakt dlhé roky upoznám. A asi rok alebo dva som sa ju snažil zbaliť a nič, absolútne to odolávalo. Tak hovorím, že dobre, vyskúšame tento. Začala sa strašne tuliť a pritulná bola. No a potom to skončilo tak, ako si myslíš, že to skončilo. Posteli, takže trvalo to fakt 2 týždňa, fakt, keď predtým celé mesiace to nič absolútne. Bola paráda. Vieš čo, používal som tam aj batnu, aj vatnu som používal. Vlastne tam som dvakrát sa už chystal na odchod, vždycky ma stiahla naspäť. Takže aj to som používal. No a potom, vlastne, čo som tam ešte také... Neviem, to princípy celkovo, neviem ich pomenovať, lebo mne to proste do toho rozhovoru tak zapadalo, že nevedel som rozlišiť, ktoré čo používam. Tá konverzácia išla tým spôsobom, ktorý som chcel, ani som nevedel vlastne, že používam nejakú techniku alebo taktiku alebo tak. A ako si vysvetlilo, keď spôsoby batnú a vatnú, tak začal som aj to používať na pracovných stretnutiach, keď som vlastne išiel na nejaký pohovor napríklad, tak tam som sa dal ľahko zmanipulovať tam, kde chceli oni. No a teraz to vlastne som otočil tak, že som ich dotlačil, nie že dotlačil, ale urobili to, čo som chcel ja. Keď sa mi vlastne niečo nepáčilo, tak som odišiel, ale videl som, že nie sú spokojní s tým, že odchádzam. No a vtedy to bolo vlastne presne naopak, že ja som nebol spokojný, že odchádzam a teraz vlastne len tak. Potom to bolo vlastne ešte na... Potreboval som napísať jeden inzerát na investora kvôli podnikateľskému plánu. Mal som napísané predtým asi 3. Vôbec nikto sa mi neozval. Potom vlastne po asi štvrtom alebo piatom videu tak som sa to snažil vlastne zmeniť podľa toho. Tam tie svoje veci, ale takým zaujímavým spôsobom, aby to vlastne udrelo do očí. Mal som ho tam asi 2 dní. A mal som 6 telefonátov na toho investora, takže som si mohol vyberať. Takže to bola tiež úplná paráda, že tak fakt malé zmeny v inzeráte a taký efekt to mal. Ale fakt tie experimenty a výskumy, potom aj celé tie informácie podané vo videách boli takou formou, že nebol tam nič zložité, a keď tam bolo niečo, tak si to vysvetlil dopodrobne, aby to každý pochopil. Každý, kto sa chce zlepšiť v komunikácii s ostatnými ľuďmi, tak mal by sa určite zapojiť do tvojho programu. Sú tam videá nabité informáciami, každé video vždycky posunie človeka ďalej. Takže hoci kto chce sa zlepšiť v komunikácii, v presviečaní, alebo celkovo že chce komunikovať dobre s ľuďmi a s nimi vychádza, tak určite by sa mal zapojiť do tvojho programu. Ty si tam aj vysvetľoval vlastne v každom videu, aké tie chyby môžu vlastne nastať, keď sa to používa moc prehnane, takže to som sa snažil tomu vyvarovať, samozrejme, že chyby nastali, ale napredoval som rýchlejšie, ako keby som to mal napríklad objavovať sám, alebo si to prečítal niekde na internete, takže tvoje vysvetlenia v tých videách a ako si to podával, tak bolo to úplne taká nenásilná, pokojná forma konverzačná, že tam človek, keď to začne používať, tak nie je možné, aby neúspel. V podstate to, čo som očakával, to sa aj naplnilo. To môžem akože potvrdiť, lebo komunikácia sa mi určite zlepšila. Určite som na tom oveľa lepšie so sebavedomím, čo sa toho týka. A takisto aj zlepšovanie si vlastnej nálady a tak ďalej. Toto všetky veci, čo si v podstate nám poradil v tomto tréningu, tak vážne všetko funguje a môžem odporúčať určite ďalším ľuďom. Momentálne mám výsledok telefonátov, že dohodnem 9 z 10 stretnutí určite. To je akože pokiaľ čo som volal naposledy, tak z tých ľudí som mal asi 12, toho ma dvaja nevyhli a jeden bol nepríjemný, asi mal zlý deň, takže inak som dohodol väčšinou všetko. Akurát tí ľudia boli v zahraničí momentálne, takže je to ešte v štádiu riešenia, že keď sa s nimi stretnem, ale ináč pôjde. Pecka, takže 9 z 10. A predtým, než si vstúpil do neuropsychológie vplyvu, to vyzeralo ako? Tak maximálne tie 3. Takže asi si myslím, že
Dobre. Takisto môžem aj povedať, že vďaka tomuto programu v podstate už sa môžem pochváliť, že idem na povýšenie a plánujem čoskoro ďalšie, takže určite mi to dosť pomohlo. A takisto aj v motivovaní svojich vlastných ľudí, ktorí v podstate podo mňa už pracujú. Pri tom motivovaní tých ľudí, že dokážem toho človeka v podstate natoľko zaujať, že idú z môjho individuálneho školenia nabudení a vážne, že ich jeho, toho človeka samého presvedčím o tom, že on chce niečo v živote dokázať, hej, takže toto je určite tiež ďalšie veľké plus. Rozprávam s nejakým klientom, alebo respektíve, že stretnem nejakého človeka a ešte vopred ja si už premyslím, že možno, že ten človek by išiel ku mne pracovať, alebo možno, že by som ho zaujal ako po tej stránke, že by bol môjim klientom, tak viem, ako postupovať, napríklad, že dáva tomu človeku dané háčiky, ktoré v podstate on sa už sám mňa začne pýtať, že nemusím, že ho dostanem do takého rozpoloženia, že nepotrebujem ja jeho, ale on mňa. Takže to je tiež ako fajn. Že on v podstate sám chce využiť moje služby a v podstate moji klienti sú spokojní, takže sú ešte ja viac spokojný. Tá komunikácia, to je, sa to zlepšilo o 180 stupňov, úplne sa to otočilo. Niektorý povedal 360, 180 je reálne. Tá úspešnosť je ešte väčšia, sa nedá popísať. Je to ojmenné. Vstúpil som do neuropsychológie vplyvu, pretože naskytla sa mi táto možnosť. A vlastne máš u mňa autoritu a chcel som sa dostať k kvalitným informáciám. No, v prvom rade som predpokladal, že mi to dá ďalej len nejakú novú sumu poznatkov, tento tréning. Že sa zase dozviem niečo viacej. Ale viac menej som nečakal, že mi začne formovať aj návyky. Čo ti vlastne dali tie návyky alebo tie cvičenia? Čo sa ti na tom páčilo najviac proste? Alebo čo ti to reálne prinieslo do toho života, ten program? Reálne mi to prinieslo výsledky. Jednoducho som sa učil nejaký princíp, v priebehu celého týždňa spomínal som si mnohokrát do dňa naň a vedel som si ho mnoho lepšie vnútorne. To je akože tá základná vec. Prinesol mi prax, praktické prepojenie. Išiel som na štátnice s tým, že som nemal absolútne žiaden strach. Dovtedy som sa dosť často bal aj obyčajné skúšky a na štátnice som prišiel v podstate ako keby na do mňa nebolo. Ako keby som im tam išiel ukázať, ako sa to má spraviť. Bez nulovej hladiny stresu, to je úplne minimum. Ani v žalúdku som nepocitoval nejak extra, nejaké mravčenie alebo tieto veci, čoho je stres príznakom. A ďalšia vec je, že keď som si čítal obyčajné knihy a boli tam sformulované nejaké princípy, tak mi povedali, že čo mám robiť a viac menej, hej, čo mám robiť. Ale nepovedali mi, že ako to mám robiť, ako s tým začať. Keďže som človek, tak prirodzene pociťujem strach a vždy, keď som sa snažil niečo aplikovať, tak ten strach ma dostatočne prirodzene na to demotivoval, aby som neaplikoval tie princípy. Pretože keď čítam knihu, prečítam 50-100 strán, je tam 15 princípov a to dávkovanie po malých kúskoch mi vyhovuje, aby to bolo stráviteľnejšie. Čiže postupné budovanie je určite veľmi prínosné, takéto nabalovanie. A tak, no a neskôr sa mi stávalo, keď som to fakt v intenzíne robil, že doslova vo spánku som si spomínal tie princípy, že stiel som sen a išiel som sa s niekým zoznaviť a proste táto štruktúra v tom sne sa mi vynorila. Tak to bol už najväčší vrchol asi, ktorý sa mi stal tak povedomý. Dostatom, že ma to prekvapilo. Zaskočilo ma to. Pretože poznám aj kamarátov, ktorí sa venujú aj osobnému rozvoju, ale mám taký pocit, že by to bolo dosť také šokujúce pre nich. Neviem. Tak mi to... Prípada mi to, hej, veľký koncentrát, tá neuropsychológia. A komu by som to teda neodporučil, no ľuďom, ktorí nechcú na sebe nič zmeniť.
ktorí sú spokojní so svojím životom, aký je. Ľuďom, ktorí sú spokojní s tou realitou. Respektíve sa s ňou zmierili a nechcú nič zmeniť. Moja babka alebo to. Super. Tak jakože ze začátku to nebylo nějak jakože viditelně, ale pak prostě se to zlomilo z večera na večer. Uvědomil jsem si, že spoustu z toho používám, ale že to jde ještě zacílit, víš? Prostě dělat to ještě cíleněji. A nejvíc mi pomohly asi ty osobní příklady. Že prostě, no to fakt jsem to úplně božňuju, když něco třeba čtu a je tam osobní příklad, tak jupí, konečně vím, jak to můžu udělat. A to zavedení do praxe, víš, to je nejlepší pro mě, tak to nejde pochopit. A takže ti to pomohlo zavádzat ty věci v podstatě do praxe? Určitě, 100%. Ty jsi měl ten pracovní pohovor, ne? A čo si rád, že jsi tam byl s dalšími dvoma lidmi a tak dále. Co se tam vlastně stalo? Co to bylo, když si to ještě pamětáš? No, tak sázel jsem prostě na skvělý první dojem. Byl to takový pohovor, že prostě se mě ptali na moje vize, cíle a tak dále a tak dále. A prostě bylo to pro mě v podstatě dva noví lidi a já jsem se nějak chtěl zalíbit a nějak teda tak najevo, aby si mě pamatovali. A v podstatě celý jsem to, nebo nechci říct hrál, ale měl jsem takový mindset, že prostě bude super, když to vyjde, ale nepotřebuju to. A to si myslím, že prostě ve spojení s tím, jak jsem se choval, úplně vyhrál. Vedlo to k tomu, že mi pak zavolal, oznámil, že prostě bere mě a jsem součástí teďka. Já jsem začal študovat tvou stránku argument.sk a bylo to celku zaujímavé. Asi jeden den jsem rozmýšlel, že či do toho vstupit, alebo nie, ale bylo to fajn. Já jsem se rozhodl takýmto způsobem do toho jít, takže jsem rád. Som v moje práci terajšie, čo jsem jako hardwareový tester, pociťoval určitě, že by to chcelo nějakou zmenu. No a som si posielal žiadosti a sa mi v máji ozvali z jednej firmy, tak som mal cez telefón najprv pohovor a potom som mal osobne pohovor o pár dní neskôr, keď to ako vyšlo. A ja som vlastne, vtedy to bol ten týždeň, keď sa riešil ten úsmev, meno a tie veci ako, no prvý dojem, čiž som, tak to bolo tým spojené. Tie náklady, hej. Ja som všetko, akože predtým som si to tak deň predtým rozpísal na papier, ako predstavil, ako to bude asi ako vyzerá, som to by tak vizualizoval tým mentálnym tréningom vlastne. V podstate som, aj keď som sa to aj snívalo v podstate, čiže môžem povedať, že to bolo také, že chcel som to strašne tú pozíciu pracovnú, tú novú a už som tak nad tým rozmýšľal, tak som si tie taktiky alebo také stratégie vymýšľal v hlave, že vlastne som fakt bol tak zmagorený z toho, až nazvime to. Ale bolo to fajn. A prekvapený, že vlastne ako to funguje. Ako funguje to dobre. Keď človek má batnu, hlavne batnu, to je neskutočná vec. Ja som v februári mal v mojej terajšej práci pohovor na softwarového testera. Ja som bol úspešný, ale ponúkali mi nejaké peniaze, čo som nebol až tak spokojný, ale bolo by to posun vpred, ako som teraz momentálne. A išlo o to, že mi sa teraz skytla tá nová pracovná príležitosť. Ja som mal vlastne dvojitú batnu v tom, že ja som mal terajšiu robotu, sľúbenú pozíciu novú a teraz ja som šiel do tej novej práce, a na ten pohovor. A úplne som bol vlastne v kľude, že ja som nemohol čo strátiť, ja som mal všetko vlastne tak hlave zrovnané, že som vedel, že to nemôže nič stať. Že to je, jasne. Že to je v poriadku a strašne mi to pomohlo. A mal som pocit, že fakt veľmi dobrá vec. Dobre, perfektne. A ešte sa spýtam, že prečo si sa vlastne rozhodol vstúpiť do neuropsychológie vplyvu? Videl som v tom potenciál, že pridá sa k tebe čo najskôr a vyťažiť z toho čo najviac. Poviem to tak, to sprosto vyznie, ale viem, že keď človek čo chce predať, tak musí sa veľa snažiť. A ja som videl, že sa veľa snažíš, tak som videl, že som to vstúpiť. Logicky tak prišlo, že chce sa ukázať, tak ukáž sa mne. Ja ti poviem, či si dobrý alebo nie. Ale vyzerá to dobre. Tak to myslím nejako dobro, hej. Keď som videl takú tvoju húževnatosť a tvoj zapal oheň v tebe pre veci, tak to bolo jasné, lebo starší ľudia, čo majú už nejakú vybudovanú, neviem, pod sebou nejaké základy, tak oni tak už nie sú takí štedrí, ako ty nazvime to. Máš aj bonusy, dávaš, trošie také. Robíš veľa dobrých vecí, aj pomimo ešte, rozdávaš a tak, a tí, čo majú už takú klientelu, nazvime to, tak oni už také bonusy nerobia. Proste som videl šancu ísť niekým, kto fakt je, ako to povedať, no fakt je
no, že chce niečo dosiahnuť. Bolo toho dosť veľa. Ja som to prešiel, dva razy som si aj poznámky, mám taký, sa pochválim, keď to vidno, je to debilníček. No. A mám, mám taký, dobre, ja mám podobný. Do polky už je zaplnený celý, proste už je, no do polovice proste je, je plný. A robím si poznámky poctivé, a ako sú tam veci, ktoré musím žiť. Je to o tom, o tej praxi, je to o tom čase a je to o tom, že to nie je z dňa na deň, to není, určite to není. Ale môžem povedať, že dneska ma strašne zaujalo. Jednu vec som dneska takú prišiel normálne, že ja som skoro odpadol. 3F systém, som to dneska počúval, zatiaľ nepočúval. A taká vec sa stala, že ja som mal jednou šéfa v mojej terajšej robote, ale on dal výpoveď pred pár mesiacmi a presne robil tie veci, ktoré si tam opisoval. To s tým kývaním hlavy, že súhlasil, aj keď nesúhlasil, robil to, ja som nevidel prečo a ja som ho zrkadlil. Ale nikdy som to nebol dotiahnuté do konca vlastne. On to mal dokonca dotiahnuté, asi on to asi poznal od nikiaľ. U nás roboti sú tie školenia všelijaké pre manažérov a tak. A ja som používal to kývanie hlavou, že súhlasím s tým druhým človekom, ale nevidel som, čo s tým, ako pracovať ďalej. A dneska som to počul vlastne, ako to pokračuje. Tak som ostal taký zaskočený, že super, že vlastne viem, čo som vlastne robil, aj keď som nevedel, že to robím. Hej, o tom je to umenie vlastne v celých tých komunikačných aj presvedčovacích technikách, že každý z nás vie napríklad použiť slovo ty, alebo slovo meno, alebo slovo pretože, ale cieľ je vedieť to použiť nejak vedome, vedieť to použiť účelovo vtedy, keď to potrebuješ presne a tak, aby to viedlo k tomu, čo chceš a vtedy to je masaker. Super, ako naozaj tie, ja sa priznám, že ja som vo viacerých programoch, ale že nikdy som si nerobil tak poctivé poznámky, ako neviem, čím to je, ale normálne niečo mi povedalo, že rob si to, to proste hodí v živote. A robím si, ja som bol lenivý, kašľal som na veľa vecí, ale toto je fakt, berem to, neviem, strašne tak až seriózne nazvime to. Až na mňa tak, až som prekvapený som do seba, že sa tomu tak venujem, že neviem, čím to je. Normálne niečo, možno, že ty si tak navnadil človeka možno tými úvodnými videami, že ako to treba, tomu sa stavia. Pri videu si robím na až tvorky, len papiere, poznámky na hrubo, a potom to prepisujem v práci, to prepisujem do mojho slovníčka za pracovnú dobu, takže je to veľa, veľmi veľa prínosných vecí a úplne maličkosti, ako to je to na tebe, alebo však na konci tej vety, že keď človek chce ten súhlas od tej druhej osoby získať napríklad takéto veci, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Viem, čo viem a nechcem vyznieť namyslenie alebo arogantne, ale verím svojim schopnostiam a viem, že čo viem, môžem pomôcť aj môžem schopnosť tými druhým ľuďom. Pokiaľ ja nie som sa do sebou, že neverím svojim schopnostiam, tak nebudem môcť pomôcť druhým ľuďom. Mám pocit, že to pomáha v okolí veľa ľuďom, keď takéto veci len ja berem. Tak ovplyvním tým veľkú masu ľudí a to sa mi celku páči, nazvime to. Je to dobrá taká vec, že vidím taký výsledok aj inde, len nie u mňa. A je to super. Máš toho fakt, no veľa. Vlastne to podnúkaš. Za tú cenu sa to oplatí. Človeka má, to je silné, no, keď ho presvedčíš a keď verí, alebo keď sa páči ten, čo druhý, keď sa mu to páči, tak nie o čom, to je super vec. Ja si zaujal, tie prvý týždeň, keď som otvoril, tak to ma očarilo. Ja tedy, keď som si povedal ten prvý týždeň, ja som skoro spadol do stoličky, keď som to videl. To bolo asi najlepšie, čo som ako infoprodukte videl asi v živote. Teda, že som, no vážne, to bolo, ten prvý týždeň, to si tak, takou formou, no ja som odpadal. Naozaj, to bolo to dobré, to bolo sila. A to nebanujem, a teším sa na tú verziu 2.